Martina, ktorá študovala vlastne umelecké remeslo v Trenčine, dá sa povedať v meste Módy. Pretože, a tam vlastne... A je to na nej. No áno, podobné návrhárstvo, dizajnerstvo, tam študovala na strednej škole. A potom vlastne v mojom rodnom meste, na čo som veľmi hrdá a čo si u nej veľmi cením, a to je v Nitre na fakulte Konštantína Filozofa v Nitre, kde študovala si výtvarný ateliér, fotografický ateliér, grafický ateliér, že je to tak, dobre sa hovorí, no a vlastne odtiaľto sa vrhla do sveta, robila výrsku a tak ďalej, aby zarobila nejaké financie a zakúpila teraz v Prahe, kde ja si myslím, že sa aj veľmi darí a ja som chcela povedať, že Ľudská je taký šťastný človek, je to človek mojej krvnej skupiny, pretože ona je taká farebná a šťastná. Farebná a šťastná, i keď samozrejme tieto kone až tak nevyzerajú, až tak farebne, lebo kone sa nedajú robiť veľmi farebne, kone sú také svojím spôsobom, svoju farbu majú, ale inak ako ona farba, kde kombinuje práve tú fotografiu, grafiku, textilné dizajnerstvo, vlastne jej ošívajú jej trička. Každý by z nás mal byť rozprávkami a ona v tom rozprávkovom farebnom svojom svete žije. A do toho sveta nepochybne patria aj kone, a hlavne preto, že sa to odohráva v reštaurácii, ktorá názov Koňa nesie. A ja by som Ľudsku teda prosila, aby povedala, prečo práve v tejto reštaurácii a kone sú jasné. Takže ja vás tu všetkých srdečne vítam, ďakujem za vašu prítomnosť, že ste sem prišli. Ďakujem reštaurácii Buchenfeld za tieto priestory a možnosť vlastnú spolupráce. Takisto ďakujem pani Nadi Kušovej za príhovor. A
podstatě, co se týká mojich obrazů, tak skôr si myslím, že o nich nebudu moc rozprávať, ale nechám na vás, aby ste si prezreli a vytvorili o tom svoj dojem z každého obrazu. A ja som vlastne hovorila, že v dotykoch bolo u Ľudské písané ako o výtvarničke, ktorá žije tu v Prahe, ale ešte máme tu iný časopis, to je vlastne literárny časopis československý, ktorý sa volá Zrkadlenie zrcadlení. A to posledné číslo, ktoré sme vydali, je to tu, môžete si ho vziať, je vlastne ilustrované ľudskými obrazmi, ilustráciami, grafikami. Takže sme veľmi radi, že sme sa s ňou stretli, že to bolo také obrovské šťastie naše a že sme mohli jej dielo poznať a že aspoň trochu teraz v tých dielach ho poznáte vy, ale ja mu znovu pustím rečiť, ktorú som aj skočila do slova. Takže ja som vám všetkým chcela len poďakovať za vašu návštevu a vlastne za podporu, že ste mi vôbec prišli. A že ja vás vítam na dnešnej vernisáži a prajem vám krásny večer. Aby si povedala, v akej technike a ako sú tieto, lebo myslím, že je to väčšinou drevo. Aby je to všetko vlastne áno na dreve. Áno, aby si povedala niečo o svojej technike týchto obrazov. Takže je to na dreve, je to malba na dreve a používaná je to vlastne farby sú tam akrylové a drevo som spojila preto, pretože mi to pripomenulo vlastne detstvo, kedy asi všetci sme zažili, sme sa hýbali na drevených koníkoch, takže preto je vlastne použitá aj táto technika. Takže ešte raz prajeme, aby ste si to užili, túto výstavu, aby ste vlastne nejako trošku pochopili dielo Lucie Šachovej. Ja myslím, že je to krásna vec a že sa z toho budeme tešiť a budeme sa tešiť hlavne z toho, že budeme otvárať ďalšie a ďalšie výstavy tejto výtvarničky. Takže nech sa páči. Ďakujem.